Chcete chrániť kravu, začali ste to v krajine a prečo je v tejto krajine potrebná ochrana kráv, objasnite to prosím. Od pradávnych čias je v sanatánskej dharme a kultúre ochrana kravy a jej potomstva najvyššou hodnotou. Na krávu útočia temné síly, snažili sa ohroziť našu sanatánsku dharmu. Naši mudrci dosiahli svetovo uznávané a posvetné postavenie tým, že konzumovali panchagavia amrit od kravy matky. Útoky na kravu matku a jej potomstvo prebiehajú už od dávnych čias. Avšak milovníci kráv sa vždy snažia chrániť kravu matku a jej potomstvo a s týmto pocitom už približne 25 rokov misia služby kravám v oblasti Pandžábu a v rôznych častiach krajiny vedie kampaň za službu a ochranu kráv. V Pandžabe a v rôznych častiach krajiny sa projekty služby kravám realizujú prostredníctvom gošal, útulkov pre kravy a služby kravám. Nech žije pán Ráma, nech žije matka krava, nech žije Gopal.